Takže čauko ľudia, vítajte u nového videa. Dnešné video bude nové video, kde si ukážeme 5 najlepších instagramerov na svete. Normálni youtuberi robia 5 najlepších youtuberov na svete alebo viac youtuberov najlepších na svete. Ale ja som chcel spraviť niečo nové, aby som proste bol taký, aby ste to viac pozerali. Ak vás toto bude zaujímať, budem každý týždeň alebo každý mesiac vydávať 2 videá, v ktorom sa bude písať 5 najlepších a tak ďalej. Takže ak sa vám toto video bude páčiť, dajte like a zatiaľ čaute. Prvý najlepší instagramer na svete je samotný Instagram. Instagram má celkovo 4326 príspevkov, 222 miliónov 205 491 sledovateľov a 198 follows. Takže by ste mali dozrieť, aby ste sa tam dostali. Druhá najlepšia je Selena Gomez. Má 1290 príspevkov, 119 miliónov 368 828 followerov a 270 sledujúcich. Tretia je Ariana Grande. Ariana má celkovo 3112 príspevkov, 104 miliónov 745 769 followerov a 1355 ľudí sleduje. Štvrtá je Taylor Swift. Určite ju každý pozná vďaka songu Shake It Off. Má 975 príspevkov, 101 miliónov 777 677 followerov a 94 ľudí sleduje. A piatá najlepšia je Beyoncé, ktorá má 1425 príspevkov, 101 miliónov 126 697 followerov a žiadnych ľudí nesleduje. Takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like a dovi!